Tak na chvíľočku sa teraz takou mikulášskou dielňou stáva tento môj bytík. Tu chystáme teraz Mikuláša detičkám, ktorým to ideme v noci alebo večer rozniesť. Takto vyzerajú tie darčeky. No, a ešte sa ani dovyťahu nezmestím. Tak, už cestujeme, ideme za deťmi, ja sa veľmi teším a verím, že ako veľvyslanec svätého Mikuláša a zároveň aj vašim veľvyslancom urobíme tým deckám radosť. A ja si myslím, že sa nám to podarí. Krásne nám sneží. Čo iné som si mohol prijať ako veľvyslanec Mikuláša? Čo iné som si mohol prijať ako takúto nádheru a krásu okolo seba? A hlavne tie usmiaté decka. Ideme sem, poďte s nami. Ja kamerujem už. To je krásne. Dobrý večer. Dobrý večer. Prepáčte, že sme vás takto vyrušili, ja som vás ospravedlňujem. Dobrý večer. Dobrý. Čaute. Ahojte, moji drahí, čaute. No, tešili ste sa na nás? Áno, sa na nás tešíme. Áno, tešili sme sa, no to je krásne. Ale opýtam sa vás dve otázky vám položím. Prvá otázka, či ste šťastní? Prečo? Lebo sme prišli? Tak to by som potleskal. A druhá otázka, ktorú sa vás pýtam, je, že či máte radi minibotku? Tak to má byť. Tak je to správne, ja sa teším. Ja. Máme americkú, dobre. Užite si sladké, nech sa páči, nehambí sa, čo sú. Ja sa nehambím na to. Užite sladké, lebo my vás máme veľmi radi. Dobrý večer. Môžeme ísť? Ďakujeme pekne. Dobrý večer. Počkajte. Dobrý večer. Odem dál. Už sme sa porozprávali, som rád, že to Stačí, keď Laco povedal. Presne. Páči slečná. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň. A vy ste kto? Ja Milanko viem. Ja som si myslel, že neznámy Ujo. Ja Milanko, čaute. Á, to je. Tobias. A Marek. Marek. Poď pomaly. Ježiš, to... Počkej. Drobček, drobček môj krásny. To už sme ešte dali druhému drobčekovi. Nech sa páči. Komu som ešte nedal? Čo by som dal? A spolu ste sa poďakovali? Nech sa páči. Čo by som dal? Čo by som dal? Ďakujem, že a ešte nevezem. Vieš, že vás máme Sladkosti! A kto vám to nezol? Milanko! Dobre, moja? Mikuláš nám to nesol. Prajeme vám šťastné a usmiaté Vianoce. Ja som Ujo Milanko. Teraz som aj ja Milanko. Prajeme vám šťastné a usmiaté Vianoce.
Odchádzame, držte sa, decka, ahojte, vidíme sa. Ahojte. Milí priatelia, Minibodka vám z celého srdca ďakuje za pomoc. Dnes práve na Deň svätého Mikuláša sme urobili radosť veľkému množstvu detí. Pomáha aj pán Daniel v neziskovej organizácii. Je to organizácia, ktorá pomáha deťom, ktoré vplyvom tragické udalosti prišli o oboch rodičov a deti, ktoré sú týrané, zneužívané a zanedbávané. Za najväčšiu výzvu pri práci s nimi vidí možnosť zabezpečiť deťom prístup k dobru. Pokiaľ nezabezpečíme prístup k dobrám, ako budú mať deti, ako rozoznajú dobré od zlého, ako rozoznajú to, že existujú aj dobré veci.